Olšovská a Psík Arsi a dostal sa teda Mina na zákulisí, že no... Takže Fenka, hej? Fenka. Ešte chcem povedať, ty si tu ukazovala, že máme stojku a my ju nemáme dotrénovanú, tu nám zostave sme ju vôbec nemali, takže aby si ľudia nemysleli, že si to vymýšľaš, tak ja by som im to ešte ukázala teda, hej? Nedocvičené. Normálne povedal, že spravil stojku, nie? Poď. Počkaj. Dobre, super. A ona reaguje len na teba, alebo reagovala by aj na mňa, alebo na Darku? To je jedno, ona rada pracuje, takže je to, ona to má akože, no, za prácu, za zábavu, takže je to jedno. No tak poďme vyskúšať. No tak ja neviem, žiadne pokynať, no sú s tým. Ja by som chcela, aby na mňa vyskúšala na teba, že sa otočila labka. Drahaj, Fetečka. Áno, kolo. Poď sem, Arsi, poď sem. Poď. A teraz čo mám robiť? Kolo. Poď. Komunikujete s pravdepodobne len formou myšlienky, však? Ale kdeže, sú tam gestá, sú tam slovné povely tiché, nebolo počuť, malo by to byť potichu. Asi no niekedy, keď nepočúva, tak trošku, akože zvýšim hlas. Ale ešte zaujímalo, ako sa učí sa robiť stojka? Ako
Ona vyžaduje a ten zadobie to je úplne neprirodzené. To sa učí postupne vlastne, ja som jej dávala takú dosku, že najprv som ju naučila nacúvať na dosku, ktorá bola položená na zemi a postupne som tú dosku vlastne zdvíhala až do pravého uhu a vlastne cúvala na tú dosku. No, vymyslela som si nejaký povedať. Asika, no pozor, tam nechoď, lebo tam ťa strania z teba guláš. Ona veľmi pamätná, že ona... Ona je fotogenická, však ona si predvázať. A ako stará Že je? hviezda. Ona 4 roky má teraz, 4 roky. 4 roky. Krásna, ona musí mať teda asi nejaký talent, však? No, odkúkala od Drima. Aha, lebo oni sú v akom vzťahu? Druhá družka. Wow, to je super. Čo sa toto nedá aplikovať v normálnom reálnom živote tak beztrestne? No neviem, no ako na jar ide za frajerom ďalším, takže tak asi preto druhá družka, aby ona potom mohla si chodiť ešte karitáne, alebo ja neviem, no. A idú na to sa páriť? Chceli by sme mať šteniatka na jar, tak uvidíme, no či sa jej bude páčiť, bol je prieber, či mám, to tiež musím konzultovať na ňu, tak uvidí sa. No tak zdvíhať zadu, vie, tak ja som...